Takže čaute ľudia, ja vítam môjho prvého videa na tomto kanáli. A v tomto videu som sa chcel s vami tak porozprávať, čo vlastne na tomto kanáli budem vydávať. A tak. No, už na tomto kanáli sú dve shorty, ktoré som nahral. Shorty budem hlavne vydávať také, čo bude zaujímavé, čo sa mi bude páčiť. To bude tak random. A čo sa týka videí, tak videí budú z Robloxu, ale budeme natáčať aj Minecraft, iné hry a veľa minihier z Robloxu. A hlavne Pet Simulator, keďže to je moja najobľúbenejšia minihra. Ak sa vám bude moja tvorba páčiť, tak určite môžete aj like a odber. A zatiaľ čus.